Bolo to celkom príjemné, nie? Určite. Trošku sme si ťukli. Belek je golfovým rajom. Je to top 4 na svete ako golfová destinácia. Na jednom mieste je sústredených niekoľko golfových ihrísk. Je ich tu 8 a je tu zhruba 300 jamiek. Takže to je Belek. Ponúka kopec iných atrakcií a pre všetkým je tu nádherná pláž. Je to úplne ideálne pre deti. Večerná atmosféra Belku je veľmi milá, pretože je to malé, milé mesto, kde je kvantum kaviarní, výborných reštaurácií. No. Čo treba ešte vedieť? Doťukneme to a ideme na tie vilky, ne? Môžeme to doťuknúť a... Tak páni, dokončite hru a presunieme sa ďalej. Momentálne sa nachádzame zhruba vzdušnou čiarou nejakých 600 metrov od golfového rezortu vo vilovom komplexe s názvom Helios Villas. Viac menej je to taká súkromná vilová dedinka, nachádza sa tu 11 víl. V rámci celého priestoru je nádherná tropická záhrada s bazénmi, s prekrásnou fontánou a s hlavným vchodom, ktorý zahŕňa aj strážno-bezpečnostnú službu. Tá je 24 hodín? Tá je 24 hodín, zároveň celý tento komplex je elektronicky monitorovaný, takže o bezpečnosť všetkých ľudí a obyvateľov je postarané úplne perfektne. V rámci štandardu a služieb a servisu, ktorý ponúkame, je kompletný servis mobility, to znamená, že keď priletíte, tak vieme vás sem dopraviť. Servis napríklad starostlivosti o nehnuteľnosť, o ktorú máte záujem, či už sú to upratovacie služby, poprípade nejaké nákupné služby, budete si želať, že potrebujete naplniť chladničku, stačí nám dať vedieť, všetko vám zabezpečíme. V prípade, že máte záujem prenajať si buď auto alebo navštíviť akúkoľvek atrakciu v okolí, nie je problém. Takže klient s kúpou nehnuteľnosti kupuje aj kompletný balík všetkých služieb. Je toto tá luxusnejšia časť Turecka? Áno. Belek je jednou z destinácií, ktorá je vlastne takou perlou celej tureckej riviéry a tohto východného Stredomoria. A samotná zóna, kde sa nachádzame, je jednou z takých luxusnejších destinácií. Aký máte z toho dojem? Zatiaľ mám dobrý. Lebo ten je základný, ten je veľmi podstatný. Areál je veľmi pekný a areál sa mi naozaj páči. Je to veľmi blízko k tomu golfovému areálu. A ešte som zvedavý na samotnú nehnuteľnosť vo vnútri. No, ktorá bude Ferdinandova? Tak Ferdinandova konkrétne je táto, ktorá je pred nami. Áno, my hovoríme, že je, ale samozrejme to musíte povedať vy, či vaša bude alebo nie. Niekto to musí zaplatiť, nie? To sa hovorí. Cenu sa dozvieme tiež, ale pozrieme sa dnu. No tak, tá kuchyňa je pekná celkom, čo? Vedeli by ste si to predstaviť takto? Určite áno. Kuchyňa ako v dome. U vás je kuchyňa domenou koho? Vás či manželka? Manželka kráľuje? Asi manželky, no. Ja sa snažím niečo, ale je to zanedbateľné. Kuchyňa je pekná, veľká. Sprchový kút, nebude vám chýbať vaňa? Či na čo? Vonku je veľký bazén. Máme veľký bazén. Každé dieťa nemusí mať iba detskú izbu. Vaše každé dieťa môže mať poschodie. To vyzerá skôr na spálňu asi. Veľký madras, žiadna posteľ, veľký madras na zemi s výhľadom pekne na bazén. Zastáva takže? Áno, presne. Dobré ráno, Turecko. Priestorovo, ja myslím na ten počet kúpeľní. V tomto dome ja už to asi ani nepočítam, asi 3. Už aj 4 tuším. 1, 2, asi 3 kúpeľne. A už keď nevieme spočítať kúpeľne, tak to je dobré. Ďalšie schody, toto je naozaj už na výťah asi. Schody do neba. Ale samý mramor to môže byť dobré celkom v takých teplotách vysokých. Toto? Štvrtá? Štvrtá. To je Každý bude neuveriteľné. mať svoju. A to je dobré.
Dáme výsačky. No, koho je koho. Tu je ešte jedna miestnosť, ale pozor, nemá vlastné sociálne. Táto izba. Nebude vám málo. To sa mi vôbec nepáči. 4 to. Ďalšia decka? Toľko detí ani nemám. Počúvajte, toto už je na vysielačke. Vy keď sem prídete štvorčlenná rodina, vy potrebujete vysielačky. To je prezidentský balkón toto. To jeden tobogánik to vyrieši. Dobrý Toto výhľad. je nádherné, však. To je už dobrý výhľad. Na všetkých susedov. Tuto by sa oplatilo zostať. Na tom balkóne, myslíte? Celkovo tu v Turecku. Obytná užitková plocha celého domu je 250 štvorcových metrov. Táto vila má 2 poschodia plus takú hlavnú dennú prízemnú zónu, cez ktorú sme vlastne sa dostali až na túto terasu. Vrátanie pozemku, ktorého vymerá 500 metrov štvorcových, môžete užívať na jednotlivých poschodiach terasy plus samotný bazén. Na každom poschodí sú 2 kúpeľne. Jedna je menšia, druhá je väčšia. Jedna zahŕňa sprchovací kút, umývadlo, toaletu. Druhá zahŕňa taký sprchovací box, v ktorom je hydromasážna výriva vaňa. A v rámci tej dennej zóny, cez ktorú sme sa vlastne do výlky dostali, tak tá zahŕňa kompletne zariadenú kuchyňu so všetkými elektrospotrebičmi. Nevidel som žiadne zariadenie okrem tej samotnej kuchyne. Je možné to nejakým spôsobom doobjednať, alebo je to... Určite. Cena nehnuteľnosti sa zároveň zahŕňa aj zariadenie celej nehnuteľnosti. Je to riešené priamo na mieru individuálne požiadavkám konkrétneho klienta. Aby ste si teda teoreticky mohli vybrať, presne, čo tak. potrebujete. Ohľadne inžinierských sietí. Je to voda, je to elektrika, plyn tu nie je. Plyn je veľmi ojedinelý v rámci Turecka ako takého. Na druhej strane oni nekúria plynom z jedného prostého dôvodu, že oni sa skôr chladia, pretože sme v subtropickej zóne. Takže celá táto vila je vybavená klimatizačnou sústavou, pretože priemerná teplota v tejto oblasti ročná je 30 stupňov Celzia a v prípade, že človek potrebuje nejak tepelne vyhriať nehnuteľnosť, tak dá sa použiť klimatizačná jednotka, pretože ona jednak chladí a jednak vyhrieva priestor. A súčasťou tejto nehnuteľnosti je aj ten bazén? Je súčasťou nehnuteľnosti a máte plné práve ho využívať vy aj vaša rodina. Čo s tou prevádzkou teda mimo toho, keď tu vy nebudete? Či sa to dá prenajať a akým spôsobom? Väčšina vlastníkov nehnuteľností to aj takto prevádzkuje. V období, pokiaľ tu nie sú, tak to ponúkajú do prenájmu. Môžete to riešiť vlastnou cestou, alebo môžete nás o to požiadať a my vám vieme sprostredkovať potom podnájomníkov na nejaké obdobie. Tak keď sa nad tým tak zamyslíte, koľko percent by ste boli ochotní tomu dať? Bude záležať samozrejme ešte od samotnej ceny, ktorú som nepočul, ale mám myslím takých 80. No tak koľko rastie? Tak cena za to, čo sme odprezentovali, je 307 000 eur. Lebo 107 000 eur nie je až také zlé. Toľko ste hovorili, nie? Nie, nehovoril som Toľko by sme len my chceli. 307 000 eur, to je Po 9 miliónov 9 korún. miliónov, je to veľmi nad. Je to v podstate asi tak zhruba dvojnásobok toho, čo som očakával, že by som investoval do takejto nehnuteľnosti. Takže by som rád videl Tak čo, Aj niečo tie lacnejšie teda by sme Aj. hľadali?